Dva najlepšie týmy. Vaše zázraky očakávam so zatajeným dychom. Dve vraždy. Takže HAU a Lepka život dáva aj berie. Ktoré delí 200 rokov. Len sa mi to zdá, alebo sa tu deje niečo nadpozemské? Čo robila študentka medicíny s knihou o takých nezmysloch? Je to známa kniha Zaklinadiel. Kosti. Dnes o 20:45 na WAU.